Zdravím vás, vítajte sa na tomto kanáli. V dnešnom videu si povieme 6 rád, 6 tipov alebo 6 chýb, ktoré som ja spravil vo svojich investíciách, ktoré by vám mohli pomôcť spraviť lepšie investičné rozhodnutie. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Prosím, podporte tento kanál lajkom, odberom. Ak máte vy nejaké skúsenosti, nejaké chyby, ktoré ste spravili, alebo ste sa poučili z nejakých vašich skúseností, tak napíšte do komentu, určite by som to rád počul a užite si toto video. A prvá chyba je, a najdôležitejšia podľa mňa, je neinvestovať vôbec. Čakáte, kým začnete investovať. Nie ste si istí, nemáte dostatok informácií, máte dajme tomu strach investovať. Ale vlastne vy tým, čím dlhšie čakáte, tým vlastne strácate silu zloženého úroku a dobre vieme, že infláciou strácate aj hodnotu vašich peňazí. Môžeme si povedať príklad, povedzme si, že investujete 1000 eur vo vašej 20-ke, máte 7% priemerný ročný úrok. Tak vo vašej 65-ke by ste mali 21 000 eur za túto jednu investíciu. Ale kebyže počkáte vlastne do 30-ky a v 30-ke investujete tieto isté peniaze a máte tento istý úrok, tak vo vašej 65-ke máte už len 10 680 eur. Čiže to znamená, že peniaze vo vašej 20-ke majú väčšiu hodnotu ako majú v 30-ke. Máte o polovicu menší zisk len tým, že čakáte 10 rokov. Čiže investujte čo najskôr, investujte čo najviac a nečakajte a využite tú silu zloženého úroku a využite vlastne čas hodnoty peniazy. Rada číslo 2. Neinvestujte do niečoho, čo mu nerozumiete. Čiže musíte vedieť, keď investujete, musíte vedieť, čo tá spoločnosť vlastne robí, aký má business model, aké majú svoje financie, aké majú produkty, komu tie produkty predávajú. A čím viac viete, tým viete spraviť svoje lepšie finančné rozhodnutia. Poďme si investujete do nejakej spoločnosti, ktorá vydá nejakú zlú správu a tá akcia padne, dajme tomu viac ako 10%, 15%, 20%. A vy tým, že neviete, nerozumiete vlastne o čo ide, tak neviete, či tá správa je vlastne zlá, len z krátkodobého hľadiska vlastne príležitosť kúpiť tú akciu za lepšiu cenu. Alebo tá správa je zlá, kde si vlastne zmenila základy spoločnosti a úplne zmenila budúcu trajektóriu celej spoločnosti. Čiže vtedy by ste mali predať celú investíciu, aby ste zmenšili vlastne svoju stratu. Čiže čím viac viete o tej spoločnosti, tým viete lepšie spraviť finančné rozhodnutie. Čiže preto je najlepšie mať vo svojom portfóliu menej spoločnosti, o ktorých všetko viete, aby potom ste spravili lepšie, aby ste sa potom lepšie vedeli rozhodnúť, keď príde nejaká takáto správa a tá akcia spraví veľký pohyb napríklad dole, aby ste vedeli, či máte kúpiť alebo máte predať celú investíciu. Po tretie, nenechajte sa ovplyvňovať emóciami. Najdôležitejšie pri investovaní je to, že musíte vedieť ovládať svoje emócie. To je strach alebo chamtivosť. Dobre vieme, každý má ten pocit, keď naše akcie padajú, ako sme napríklad videli teraz v marci, celý trh klesol 33% a vám sa napríklad vaše portfólio dostane do minusových čísiel, všetko je červené, tak určite máte ten pocit strachu. Práve vtedy musíte prekonať ten strach a nemôžete sa báť vlastne kúpiť tie akcie, keď trh padá, lebo dobre vieme, že recesie, krízy, korekcie vlastne trhu sú tie najlepšie príležitosti, kedy sa vytvára najviac bohatstva. A vlastne ovládanie emócií je tá najlepšia výhoda pri investovaní. Čiže musíte vedieť prekonať svoj strach. A keď ste chamtiví, tak hľadáte nejaký rýchly zisk, nejaké špekulatívne investície, ktoré väčšinou nekončia dobre, alebo keď vidíte, že nejaká akcia ide krátku dobu strašne hore, tak vy chcete nastúpiť na ten vlak, nechcete zmeškať tú jazdu, chcete aj vymať niečo vlastne z toho zisku, ale väčšinou pri takýchto situáciách naskočíte už neskoro, lebo už to kúpite, keď je to už na tom vrchole a potom vlastne tí ľudia, ktorí to začali kupovať na začiatku, tak potom vidia, že vlastne tá akcia už dajme tomu nafúknutá a začnú predávať a vy vlastne pri tom stratíte. Čiže emócie, snažte sa ovládať svoje emócie, nezapojte emócie do investovania. Po štvrté, a toto je strašne veľmi dôležité, keď kupujete akciu, tak naozaj kupujte s tým, že kupujete časť spoločnosti. Bude tam taký podľa mňa psychologický trik v tom, že budete lepšie zvládať tú volatilitu trhu a tú krátku dobu vlastne zmenu pohybu tých akcií. Čiže keď kupujete spoločnosť, keď kupujete akcie, tak vlastne myslíte na to, že kupujete časť tej spoločnosti, ktorá vlastne nemení svoju nejakú vnútornú hodnotu, vlastne ten intrinsic value, vnútornú hodnotu spoločnosti vlastne na základe krátkej doby, na základe toho dopytu alebo tej ponuky tej akcie na trhu. O to máme presne to isté, keď kúpime napríklad dom, povedzme, má hodnotu 100 000 eur, a tým, že vlastne akcie domu nie sú vlastne obchodované na burze a nevidíme tam vlastne tú krátkodobú zmenu vlastne pohybu tých akcií, tak vieme, že vlastne tá hodnota domu z dlhej doby, z dlhodobého hľadiska bude stúpať, alebo keď príde taká recesia, taká kríza, tak proste klesne. A tento istý princíp musíte použiť, keď investujete do akcií. Musíte vedieť, že vlastne
keď kúpite tú akciu, kúpite časť spoločnosti, reálnej spoločnosti, ktorej hodnota sa nemení proste krátkodobou volatilitou trhu. A potom budete lepšie vedieť zvládať takéto výkyvy a pohyby vlastne ceny akcií na trhu. Po piaté, buďte trpezliví, nechcete zarobiť a zbohatnúť hneď, rýchlo. Ako Warren Buffett povedal, akciový trh je médium, kde sa vlastne peniaze prelievajú z netrpezlivých k trpezlivým ľuďom. Toto bola moja najväčšia chyba, lebo ja som netrpezlivý človek a spravil som strašne veľa chýb tým, že som proste kúpil nejaké akcie. Sa mi zdá, že na začiatku to bolo iRobot, CrowdStrike, JD, kúpil som tieto tri akcie a vlastne tieto tri akcie išli dole, aj keď celý trh vlastne stúpal. A ja tým, že som bol netrpezlivý, tak som ich predal a kúpil som niečo iné. Vlastne teraz sú všetky tieto spoločnosti hore viacej ako 100%, takže všetko je to len trpezlivosť. Keď nájdete dobrú spoločnosť, viete, aká je hodnota, veríte jej, tak len musíte počkať, kým vlastne trh zistí skutočnú hodnotu a tá akcia potom bude odrazom vlastne tej vnútornej hodnoty spoločnosti. Čiže buďte trpezliví. Viem, že je to ťažké, viem, že každý chce všetko teraz, chce všetko hneď, ale toto je strašne dôležité pri investovaní. Po šieste, neinvestujte všetky peniaze naraz. Čiže keď si dajme tomu posielate povedzme 500 eur mesačne, 500 eur máte k tomu, aby ste investovali, tak 20% si vždy nechávajte na účte, na vašom brokerskom účte. A to je kvôli tomu, aby ste proste vedeli hneď využiť situáciu, keď nejaká príde, keď budeme mať nejakú krízu, nejakú korekciu, proste nejakú recesiu, a trh padne, tak vy tým, že budete mať peniaze pripravené na účte, budete vedieť využiť tú situáciu a kúpiť tie akcie za lacnejšie. Čiže majte furt okolo 20% vlastne portfólia vlastne v peniazoch na účte. A tých 20% by som povedal, že pri bičom trhu, keď vlastne všetko je v pohode, ekonomika je dobrá, silná, a pri takýchto situáciách, ako máme teraz, by som povedal, že to môže byť aj 40 až 50%. No dobre vieme, že ten trh je dosť volatilný, máme teraz situáciu, ako máme, sú americké voľby, čiže určite budeme vidieť nejakú väčšiu volatilitu v trhu tento rok. Čiže keď je takáto situácia, 40-50% kľudne držte vlastne v peniazoch na vašom účte. Keď máme všetko v pohode, ekonomika je silná, nie sú žiadne problémy, tak tých 20% alebo 10% stačí kľudne, aby ste držali vlastne vo svojom portfóliu. Čiže toto bolo mojich 6 takých rád pre vás alebo chýb, ktoré som ja spravil pri mojich investičných rozhodnutiach. Dúfam, že sa vám to video páčilo, dúfam, že si z toho niečo zoberiete, dúfam, že sa poučíte z mojich chýb. Ak to niekto múdry raz povedal, že sprostý človek sa učí na svojich chybách a múdry na chybách druhých, tak dúfam, že sa vy poučíte z mojich chýb a nebudete robiť tieto isté chyby a zlepší vám to vaše finančné rozhodnutia, investičné rozhodnutia. Dúfam, že sa vám video páčilo, prosím dajte like, podporte tento kanál, odoberajte, prajem veľa úspechov pri investovaní a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne.